Uzdravenie ako vyslobodenie zo strachu. Teraz kladieme dôraz na uzdravenie. Zázrak je prostriedok, pokánie je princíp a uzdravenie je výsledok. Hovoriť o zázraku uzdravenia znamená nevhodne kombinovať dve rôzne skutočnosti. Uzdravenie nie je zázrakom. Pokánie alebo konečný zázrak je nápravou a akýkoľvek druh uzdravenia je výsledkom. Druh chyby, na ktorú je pokánie použité, nie je podstatný. Každé uzdravenie je v podstate oslobodením od strachu. Aby si mohol uzdravovať, nesmieš sa sám báť. Uzdravenie nechápeš kvôli svojmu vlastnému strachu. Hlavným krokom v pláne pokánia je odčinenie chyby na všetkých úrovniach. Choroba alebo stav nesprávnej mysle je výsledkom zámeny úrovní, lebo má vždy za následok presvedčenie, že čo je chybné na jednej úrovni, môže nepriaznivo ovplyvniť úroveň inú. Zmienili sme sa o zázrakoch ako o prostriedkoch nápravy, zámeny úrovní, lebo všetky chyby sa musia opraviť na tej úrovni, na ktorej sa vyskytujú. Iba mysel je schopná omylu. Telo môže konať nesprávne, jedine keď odpovedá na chybné myšlienky. Telo nemôže tvoriť a presvedčenie, že môže, je zásadným omylom, ktorý vytvára všetky telesné príznaky. Choroba tela predstavuje vieru v kúzlo. Každé skreslenie, ktoré vytvorilo kúzlo, spočíva v presvedčení, že v hmote existuje tvorivá schopnosť, nad ktorou mysel nemá kontrolu. Tento omyl môže mať dve formy. Je možné veriť, že mysel môže chybne tvoriť v tele, alebo že telo môže chybne tvoriť v mysli. Keď pochopíš, že mysel, ktorá je jedinou úrovňou tvorenia, nemôže tvoriť mimo seba samú, nemusí dôjsť ani k jednej z týchto zámien. Iba mysel môže tvoriť, lebo duch bol už stvorený a telo je učebným nástrojom mysle. Učebné nástroje nie sú samé o sebe lekciou. Ich účelom je len uľahčiť učenie. Najhoršie, čo môže chybné použitie učebného nástroja spôsobiť, je neuľahčiť učenie. Učebný nástroj nemá sám o sebe moc vniesť do výuky skutočné učebné chyby. Telo, ak je správne pochopené, zdieľa nezraniteľnosť pokánia voči dvojsečnému použitiu. Nie preto, že telo je zázrakom, ale preto, že z podstaty nemôže byť mylne interpretované. Telo je len časťou tvojej skúsenosti v hmotnom svete. Jeho schopnosti môžu byť a sú často preceňované. V tomto svete je však takmer nemožné poprieť jeho existenciu. Tí, ktorí tak učinia, sa zaoberajú obzvlášť nevhodnou formou popierania. Výraz nevhodný tu iba naznačuje, že nie je nutné chrániť mysel popieraním toho, čo nemyslí. Ak niekto popiera tento nešťastný aspekt moci mysle, popiera tiež moc samotnú. Všetky materiálne prostriedky, ktoré prijímaš ako prostriedky pre uzdravenie telesných chorôb, sú inou formuláciou magických princípov. To je prvým krokom k presvedčeniu, že telo vytvára svoju vlastnú chorobu. Druhým chybným krokom je pokus uzdraviť ho pomocou netvorivých činiteľov. Z toho však nevyplýva, že použitie takých činiteľov pre opravné účely je zlom. Niekedy má choroba na mysel taký silný vplyv, že človeku dočasne zamedzí prístup k pokániu. V tomto prípade je možno múdre použiť kompromisný prístup k mysli a telu, kedy je dočasne využité presvedčenie, že niečo zvonku môže uzdravovať. To preto,
že to posledné, čo môže pomôcť tým, ktorých stav mysle nie je správny, alebo chorým, je väčší strach. Tí, ktorí sú už strachom oslabení, ak sú predčasne vystavení zázraku, môžu prepadnúť panike. To sa pravdepodobne stane vtedy, keď prevrátené vnímanie vyvolá presvedčenie, že zázraky desia. Hodnota pokánia nespočíva v spôsobe, akým je vyjadrené. V skutočnosti, ak je použité správne, bude nevyhnutne vyjadrené spôsobom, ktorý je pre príjemcu najúčinnejší. To znamená, že zázrak, aby dosiahol svoju úplnú účinnosť, musí byť vyjadrený jazykom, ktorému príjemca rozumie bez strachu. Neznamená to nutne, že je to najvyššia úroveň komunikácie, ktorej je príjemca schopný. Znamená to však, že je to najvyššia úroveň komunikácie, ktorej je schopný teraz. Celým zámerom zázraku je zvýšiť úroveň komunikácie, nie ju však znížiť zvyšovaním strachu.